a sám zistíš, že čo... Dobrý deň, vítajte pri videi z kolajska kvítečkou. Ospravedlňujem sa za chybu, ktorú som urobil teraz. Dúfam, že sa vám to nezaseklo. Niekedy sa to stáva, ale našťastie nie. Pokračujeme v jazdách. Toto sú videá, ako naša rodina, ako sa našej rodine podarilo po 3/4 roku stavby tohto kolajska. Ako sa nám vlastne podarilo a všetky veci, ako sa nám podarili vlastne, aby tieto lokomotívy chodili, trúbili a ďalšie iné veci, alebo nastavovania v programe, alebo svietenia budov. Zatiaľ tu máme len depo, takže toto je také video vlastne, čo sa nám zatiaľ podarilo. A prípravy, nákupy kolajníc, domčekov a iných dekorácií na dráhu trvali 2 roky. Lokomotívy nám niekedy blbnú, ja ju takto postrčím a hádam sa rozbehne. Niekedy nám to blbne. Aj keď mi je úto, že na to musí zblbnúť zrovna pri videu, ktoré pozeráte. To je väčšinou blbne v tej nevhodnej chvíli. V týchto videách máme nákladné vagóny, ale tí, čo máte radšej osobnú dopravu, ako napríklad ja, sa nemusíte báť. Máme aj veľa osobných vagónov a vás môžem uistiť, že tie natočíme na ďalších videách z kolajska kvítečkou. Takže nebojte sa, máme aj osobnú dopravu, aj nákladnú dopravu. Myslím si, že na tomto kolajsku si každý nájde nejakú takú vec, čo sa mu páči. Neviem, dúfam, že sa nám teraz neprerušilo video. Možno malá chybička bola, ale mali by sme nahrávať stále. Tak. Pravdepodobne už bude chodiť len táto jedna lokomotíva, pri programe, ktorý ovláda túto železnicu, sa stáva, že 2 alebo 3 krát idú všetky a potom sa to ako si zblbne a začne chodiť len
jedna, nevieme prečo, ale samozrejme aj toto doriešime. A zatiaľ si pozrite, ako táto jedna dokončí okruh a potom sa toto video skončí. Možno ešte pôjde aj ďalšie, ale myslím si, že to sa už nepodarí. Takže raz urobíme zmenu a neukončíme video úplne na stanici. Takže dovidenia. Prajeme vám príjemné pozeranie našich webových stránok a videí. Dovidenia.